Sláva Isusu Christu, oče. Pochválen. Tu máte jeden plakát. Ale čo, Miky, tam máme tu medveďa? Aj. Kto by to bol povedal však? No, veru. A keby ste mohli na kázni povedať svojim veriacim, že by si dávali pozor trochu, hej? Tako vážne? Naozaj ho videli? No jasne, že videli, však ináč by som to tu nerozlepoval, nie? A aký veľký je ten zúrivý medveď? Aký veľký? No to... Asi obrovský bude. Obrovský. Obrovský, hej, aspoň tak hovoria. A že je rýchly. Rýchly. Hej, treba pred ním utekať. No to ešte šťastie, že tu nemáme takých medveďov viac. No, to šťastie. Veľké. To keby bol taký medvedí gang, že to by nebolo brz dobré. Presne, len si to predstav. Pred tebou medveď. Otočíš sa, za tebou medveď. Predstav si to. Všade okolo teba divé šelmy. No to už nie je sranda. Už toto není sranda. Tu máte ešte jeden plakát. Tak. A oznámte to aj svojim ovečkám. Komu? Však vašim veriacim, nie? Farníkom. Áno, oznámim, neboj sa. Aj ovečkám v košiaroch by sme mohli to dať, ale nevedia čítať. No, ty si ale veľmi bystrý. No, oče, ale nemali by ste sa prechádzať len tak, sám po ulici. Neboj sa, medveď to je stvorenie Božie. Má od Pána Boha zakázané útočiť na Božích služobníkov. Fakt. Pamätaj, zver Boží. Nesiahneš ohavným pazúrom na svetožiaru služobníka môjho. Inak ťa stihnú ukrutné moky a preparovať ťa budú zaživa. Žál mi. Si pána, to tá Božia spravodlivosť, to ona sa s nikým nemá zná. Veru tak. Dávaj si pozor, Mikita. Hej, budem.